Nás od Synology patrí medzi tie produkty, ktoré vidíš na stolíku skoro každého videomakera alebo content kreatora. Vyzerá to veľmi cool, nakoniec si takú krabičku kúpiš a možno ani nezistíš, že nevyužívaš 50% potenciálu, čo ti Synology ponúka. Zdravím ťa pri dnešnom videu, v ktorom sa bližšie pozrieme na kľúčové vlastnosti Synology. Pre mňa je to hlavne backup a poviem ti z mojej nejaké skúsenosti z používania práve tohto konkrétne DS920+, ktoré používam v kombinácii s mojim Macom a zameral som sa naozaj na to, čo ja tvorím, čiže foto, video, tvorba. A možno budeš trošičku prekvapený tým, ako to celé funguje. Takže úplne v rýchlosti poďme na zadnú stranu. Nenájdem tu žiaden vstup na Thunderbolt kábel a funguje to v podstate tak, že mám tu vstup na zdroj a potom na LAN káble. No a aký to má v podstate pre mňa zmysel? No ide o domácu respektíve pracovnú serverovňu. Ja môžem používať túto násku respektíve všetky násky od Synology mimo tejto miestnosti. To má za následok dve hlavné výhody, teda že môžem byť pripojený z inej miestnosti, nie je to fyzicky spojené s mojim Macom, čo je úplne super, pretože medzi sebou perfektne komunikujú. Ale na druhú stranu môžem to využívať či už v domácnosti, že by chcela na to ukladať nejaké súbory moja manželka, tak jej tam môžem vyhradiť nejaký disk a môže pracovať z inej miestnosti ako ja. To isté pokiaľ pracujem s tímom, napríklad s Peťom Brichtom robíme na rôznych projektoch, kde pracujeme spolu, potrebujeme šerovať niektoré súbory, tak okrem toho, že ich tu zálohujeme, tak si dáme navzájom prístup a môžeme pracovať s nimi navzájom. Takže z tohto hľadiska je to podľa mňa úplne perfektné a na toto by to malo slúžiť. Čo sa týka toho zálohovania, tak využívam tu HDDčka od Seagate. Sú to náskové HDDčka, tak pozor na to, pokiaľ si budeš niekedy kupovať HDDčka pre násko, tak kupuj s označením NAS, pretože viacej sú využívané, sú viacej odolné. Aspoň takto uvádzajú výrobcovia. A môžem samozrejme všetky moje súbory ukladať, respektíve zálohovať zrkadlovo. Takže ja si môžem povedať, že dva disky, ktoré tu budem mať, budú slúžiť na backupovanie toho istého. Výhoda je tá, že pokiaľ by sa mi stalo, že mi jeden z tých diskov odíde, pretože stáva sa to. Nestáva sa to často, ale behom rokov sa to stane, tak mám to uložené ešte na ďalšom disku. Sem dávam samozrejme hlavne nejaké súbory, ktoré viem, že sa k ním budem potrebovať vrátiť. Sú pre rôzne firmy, sú povedzme nejaký showreel pre seba, alebo ja chcem si spraviť nejaký showreel a chcem si zálohovať niektoré z týchto súborov. Samozrejme, ako podnikateľ si tam môžem dať rôzne zmluvy, rôzne faktúry, aby sa mi náhodou nestalo, že keby mi náhodou odišiel ten Mac alebo nejaký externý disk, kde by som to mal uložené, tak mám to zálohované na dvoch miestach. Dobre, idem si teraz zapojiť to Synology a pozrieme sa, ako vyzerá celé to workflow, pretože tam budeš tiež trošku prekvapený. Mnoho ľudí, čo poznám, tak boli trošičku prekvapení s tým, že pokiaľ si pripojili teda Synology, tak sa nevyhodilo na ich ploche ako nejaký samostatný nový disk. Namiesto toho si stiahneš Synology Assistant, ktorý si otvoríš a ten ti vyhľadá tvoju násku v sieti. A jednoduchým spôsobom mi teda našlo, že je tu ten môj NAS, Baroq NAS, je to model DS920+. Ten si otvorím. No a automaticky sa mi otvorí nové okno prehliadača, nový tab, do ktorého sa ja už prihlasím. Celý ten systém, celý ten workflow mi pripomína Windows. Mám tu diagnostiku, ktorá nás teraz nemusí vôbec zaujímať. No a na ľavej strane už mám File Station, ale mám tu ešte ďalšie veci, ktoré môžem si pozrieť. Vidíš, že je tu normálne vyhľadávač všetkých utilít, respektíve funkcií, ktoré by som mohol používať. Dobre, my teraz skočíme priamo do toho File Station. No môžeš si všimnúť, že tu teraz nemám vo svojej podstate nič. Dal som tam nový disk, 4 TB, a môžem si vytvoriť nový šerovaný folder. Ten folder si môžem nazvať napríklad Canon R5. Nemusím ho nejako ďalej pomenovávať, môžem ísť ďalej. Nemusím k nemu dávať ani kľúč. A čo sa mi veľmi páči, tak pokiaľ by som chcel teda pracovať v týme, tak môžem udeľovať v podstate všetkým ostatným nejaké práva. Teda, či to môžu čítať aj prepisovať, respektíve manipulovať s tým, alebo môžu to iba čítať. Ja som samozrejme bezpredmetný, ale napríklad keď tam bude nejaký host, tak mu dám iba povolenie čítať. Admin to môže čítať aj prepisovať, takisto ja môžem dať aplikovať. No a vytvoril som si v podstate nový folder.
Teraz keď sa vrátim v podstate na začiatok, keby som to celé vypol a idem odznova do File Station, tak už vidíš, že mi tu pribudlo Canon R5. No a následne sa môžem manuálne natiahnuť priečinok so snímkami z nejakého môjho projektu, ktoré sú napríklad teda z Canon R5-ky. Následne sa mi už budú uploadovať do mojej NASky. Teraz napríklad využívam to, že NASku mám pripojenú cez LAN kábel, ale môj Mac som dal na Wi-Fi. Takže pokiaľ bude pracovať viacero ľudí napríklad s touto NASkou, tak to je tiež ďalšia výhoda, že nemusia byť fyzicky napojení ani na internet, stačí im Wi-Fi. Podľa toho, s čím budú samozrejme pracovať, pokiaľ budem chcieť niekoľko giga prenášať na tú násku, tak samozrejme bude lepšie, pokiaľ budem využívať aj pre svoju strižňu, respektíve pre Mac, ktorý používam, LAN kabel. Pretože samozrejme aj toto môže spôsobovať nejaké limity v rýchlosti toho prenosu. Môžeme si teraz položiť jednu úplne logickú otázku. Na čom je nejaká náska, keď dokážem využívať napríklad WeTransfer, Google Disk alebo respektíve rôzne takéto riešenia, ktoré sú bezplatné a nájdem ich online, bez toho, aby som musel niečo takéto vlastniť. No samozrejme, WeTransfer alebo Google Disk ja veľmi rád využívam, ale je to pre určitý typ posielania súborov, respektíve backupu. Nechcem hovoriť moc o práci, že by som to využíval na určitý typ práce. OK, keď chcem poslať zo pár desiatok fotiek, pokiaľ potrebujem poslať nejaký záznam v rámci toho, že posielam niečo Peťovi alebo tak medzi kamarátmi, OK, dá sa to využiť. Ale pokiaľ chcem využiť posielanie, respektíve aj backup nejakých veľkých projektov, napríklad záznam z konferencie, ktorá má niekoľko hodín, bola natáčaná do 4K, no tak to je veľmi nepraktické, musel by som si tam platiť nejaké licencie a tak ďalej. Dobre, tu môžeme polemizovať o nejakých nákladoch. Dôležitejšia však je, že ja mám fyzicky tie disky, ten môj server, u seba doma, čiže mám fyzický prístup k tým diskom. Kdežto pri tých predchádzajúcich riešeniach, ako je WeTransfer alebo Google Disk, nemám tento prístup. Takže ja si môžem povedať, že pokiaľ nejaký disk potrebujem s ním buď manipulovať, alebo chcem ho už odložiť, že je naozaj plný, sú tam súbory, ktoré viem, že už nebudem potrebovať, najbližší napríklad rok alebo nejaké časové obdobie, môžem ho vybrať, dať ho zalohovať fyzicky niekam a dať tam nový disk. Môžem to rozširovať a tak ďalej. Ďalšia vec, ktorá sa mi veľmi páči, že prečo Synology, tak mi to veľmi pripomína tú logiku, ako má Apple. A pokiaľ teda pracuješ s Apple, že máš nejaký Mac, tak vieš, že tie mašiny sú odladené. To isté mi pripomína práve aj Synology, že softwarovo a hardwarovo je to tak odladené, že to perfektne komunikuje a príde mi to úplne praktické, logické, prirodzené spojenie, prirodzená kombinácia Apple a Synology. OK. Poďme sa teraz ale pozrieť na ďalšiu dôležitú vec a to je backup, respektíve Time Machine, ktorý mám práve v tom Apple. Pokiaľ prejdem do Package Center, tak mám tu už jednotlivé funkcie, respektíve utility, ktoré by som si dokázal nainštalovať. Tu má u mňa Synology ďalšie veľké plus, pretože všetky funkcie, ktoré v podstate ja využívam, tak sú bezplatné a môžeš si ich jednoducho takýmto spôsobom prejsť. Je tu veľmi veľa tých funkcií aj pre firmy, ktoré sa zaoberajú ITčkom, pre firmy, ktoré majú niekoľko desiatok zamestnancov. Čo mňa ale bude zaujímať je vytvorenie si Time Machine. OK, pokiaľ chcem zálohovať môj Mac, tak musím sa uistiť, že mám nastavené určité konfigurácie. Takže prejdem do Control Panel, nájdem si File Service, prejdem do pokročilých a musím mať zaškrknuté v podstate povolenie Bonjour Time Machine cez SMB. Pokiaľ by som toto nemal, tak nedokážem v podstate akoby načítať cez môj Mac disk toho Synology, na ktorý by som chcel dávať tú zálohu môjho Macu. No a potom mi už stačí vybrať si iba folder, ktorý som si vytvoril v tom mojom Synology a na ktorý chcem, aby sa mi zálohoval môj Mac. Takže dám len savenúť a dám aplikovať. Pokiaľ som si toto nastavil, tak môžem prejsť do nastavenia môjho Macu a prejdem do Time Machine. Tu už si jednoducho vyberiem zálohovací disk, respektíve disk, na ktorý chcem zálohovať svoj Mac. A teda Baroq NAS Active Backup for Business. Alebo podľa toho, ako som si ho nazval. Takže dám použiť disk, ten sa pripojí, potrebuje svoje heslo. Takýmto spôsobom sa mi teda začne zálohovať môj Mac a čo je na tom super, je to, že ja sa môžem potom v týchto zálohách vo svojej podstate vrátiť tak isto, ako by som sa vracal v tom mojom Macu. Čiže som chránený takýmto spôsobom aj pred tým, že pokiaľ by nastal nejaký útok na môj Mac,
alebo na moje súbory, tak a niekto by ich povedzme, že zašifroval, tak môžem sa vrátiť pomocou tejto time machine. Dobre, ja tu hovorím o nejakých útokoch, samozrejme toto možno skorej využiješ aj na to, že pokiaľ spravíš nejaký update softveru, tak aby si sa mohol vrátiť, pokiaľ by to bola nejaká beta verzia. Veľmi často sa mi to stávalo u DaVinci Resolve, kedy som v podstate nebol spokojný s prechodom na vyššiu verziu, ktorá bola beta, a horšie sa mi vracalo v podstate tými inštalačkami ako keby k tej staršej verzii, takže môžem toto využiť napríklad aj v tomto prípade. Ešte tu mám čerešničku na torte, ako sa hovorí, a to je backup USB kľúčov, respektíve SD-čkových kariet. Je to úplne jednoduché, vložím do USB vstupu USB kľúč alebo redukciu na SD-čkové karty a môžem jednoduchým spôsobom takto zálohovať ich obsah. Kedy to využívam? Ja to využívam dosť sporadicky, príde mi to ako skvelé riešenie, pokiaľ robím len nejaké jednoduché vlogy alebo robím nejaké fotky z dovolenky. Chcem ich veľmi rýchlo backupnúť, ako som povedal, uložiť ich a dať prístup napríklad aj celej rodine. Nemusím to potom jednotlivo všetkým posielať, keď im udelím prístup, vedia sa tam pripojiť, vedia si stiahnuť všetky tie fotky a úplne perfektné to je z tohto hľadiska. Pre nejaké práce to nevyužívam, viacej to robím manuálne, že napríklad prídem, stiahnem si niečo do môjho disku, respektíve do môjho Macu, odtiaľ potom putujú súbory do Synology, a až potom, keď to mám teda zalohované v Synology, vymažem, respektíve formatujem kartu. Takže mám to súčasne na dvoch miestach, respektíve troch, pretože tie disky sa mi tu v tom Synology zrkadlia. Ak pripojím USBčku, alebo teda tú SDčku, tak sa mi vyhodí takáto ikonka označujúca externé zariadenie, na to si kliknem a môžem sa teda pozrieť, či je to všetko v poriadku. Keďže už mám tie jednotlivé funkcie nainštalované, tak prejdem do môjho menu a zapnem si USB copy. No a tu už mám na výber, že či chcem importovať iba foto, video, či chcem importovať všetky dáta, alebo naopak exportovať dáta zo Synology na externý disk, respektíve teda USBčko alebo SDčko. Mne stačí napríklad foto, video, dám si sem meno, fotky, rodina, vyberiem si priečinok, ktorý chcem presunúť z USBčka do môjho Synology. V tomto prípade to bude tlač, čiže mám tu nejaké fotky na tlač, tie si prehodím a destinácia, môžem si vybrať, respektíve vytvoriť nový folder, povedzme, že fotky USB. No a nič iné mi nezostáva ako iba potvrdiť a zapnúť run. Následne mi vyskočila hláška, že backup bol ukončený, teraz si to môžem celé vypnúť, prejsť do File Station. No a následne mám tu teda súbor, ktorý sa volá fotky USB, ktorý som si skopíroval. V tomto videu som sa fokusoval na funkcie, ktoré reálne používam a ktoré by ťa ako foto videotvorcu mohli najviac zaujímať. Samozrejme, pokiaľ ti niečo nie je jasné, kľudne mi napíš do komentára, ja ti tam nechám aj link na oficiálnu stránku Synology, pokiaľ by si si v rýchlosti potreboval pozrieť nejaké špecifikácie. A aby to bolo košer, tak toto video robím v spolupráci práve so Synology, ktorí mi aj v minulosti poskytli práve túto nasku. Ale všetko, čo som povedal, za tým si stojím. Možno na záver by som to nejakým spôsobom zhrnul, pre koho tá náska je a pre koho si myslím, že nie je úplne najideálnejším riešením. Pokiaľ si ako jednotlivec začínaš so fotovideotvorbou a účelom tvojej zálohy by malo byť len to, že na konci roka si hodíš povedzme 1-2 terabajty svojich záberov niekam a vieš, že sa k ním rok nemusíš vôbec vraciať, dáš si to niekam na poličku alebo do nejakej krabice, tak myslím si, že tá náska pre teba nebude mať až taký zmysel a investoval by som menšie peniaze len do nejakého externého disku ako takého. Avšak, ak ti dáva všetko, čo som tu povedal, nejaký zmysel, čo sa týka toho zálohovania, zabezpečovania, automatizácie, práci v skupine, môžeš byť aj jednotlivec, samozrejme, môžeš to využívať aj doma, tak si myslím, že to Synology je úplne perfektné kombo práve aj s Macom, ktorý ja používam, a práve aj v nejakom týme, keď si v nejakom produkčnom týme, že jeden človek to strihá, druhý farby, tretí potrebuje mať tiež tomu prístup, pretože bude tam robiť nejaký sound design, potrebuje si stiahnuť nejaké zábery a tak ďalej, nebudem sa opakovať, tak tu vidím veľký potenciál práve tej násky. To je bolo všetko k tomuto videu, ja som veľmi rád, že ma sleduješ, pokiaľ ťa môj obsah baví, budem veľmi rád, ak ma odmeníš tvojim lajkom, tvojim odberom a ja sa na teba teším pri nejakom ďalšom videjku. Maj sa pekne, čau.